Strata prihlasovacích údajov do VRP, čo robiť? Jalina združenie. Stratenie alebo zabudnutie prihlasovacích údajov k VRP môže byť pre podnikateľov veľký problém. Je to, ako by ste stratili kľúč od pokladnice plnej zlata. V prípade straty je dôležité zachovať pokoj. Každý problém má svoje riešenie a dôležité je konať rozvážne. Podnikatelia by mali elektronicky zaslať finančnej správe oznámenie o strate lomka zneužití alebo odcudzení prihlasovacích údajov k VRP ako prvý krok k riešeniu. Po podaní oznámenia finančná správa poskytne obálku s novými prihlasovacími údajmi, ktoré umožňujú iba čítanie záznamov, bez možnosti ich zmeny. Ak chcete nielen čítať, ale aj zapisovať do pokladnice, musíte vyplniť žiadosť o pridelenie kódu pokladnice eKasa klient. Predstavte si, že vyplňovanie formulárov je ako vstup do virtuálnej kancelárie, kde každý dokument je kľúčom k riešeniu situácie. Po získaní nových prihlasovacích údajov je dôležité chrániť ich ako cenný poklad, bezpečne a mimo dosahu nepovolaných osôb. Finančná správa odporúča uchovávať heslo v aplikácii na správu hesiel alebo na inom bezpečnom mieste. Pamätajte, strata prihlasovacích údajov k VRP nie je koniec sveta. S trpezlivosťou a správnym prístupom môžete situáciu riešiť. Nikdy nezabudnite, že každý problém je možné prekonať s pozitívnym prístupom a ochotou hľadať riešenia. Tento príručný návod vám krok za krokom pomôže znovu získať kontrolu nad vašou virtuálnou registračnou pokladnicou. Sledujte tieto odporúčania a vaša VRP bude opäť v plnej prevádzke bez zbytočných komplikácií.